Čo sa bojíme homosexuálov? Majú konzervatívci ako jediný patent na šťastné rodiny? A kde sa stala chyba, že z tradičných cirkví odchádzajú veriaci? Pýtať sa budem evanilickej farárky Anny Polckovej. Som Julia Zelenková a toto je 24 podcast. Pani Farárka, vitajte u nás v štúdiu. Som veľmi rada, že ste si na nás našli čas. Ďakujem pekne, ďakujem za pozvanie. No nedávno ste dostali ocenenie od ministerky spravodlivosti za prínosť v oblasti ľudských práv. O vás je známe, že sa dlhodobo venujete LGBTI komunite, ale aj Rómom. Je toto oblasť, alebo sú toto oblasti, ktorým ste sa chceli venovať vždy, alebo to prišlo nejako postupne? Dôležitou súčasťou mojej práce sú stretnutia s ľuďmi. Od začiatku, ako som začala byť farárkou, tak som okrem služieb božích a prípravy na vyučovanie stále sa venovala aj pastorálnej práci. Stretávala som sa s ľuďmi v rôznych životných situáciách. A podľa toho, čo mi hovorili, podľa toho, čo potrebovali, aké boli ich radosti a starosti, som sa snažila na to reagovať, vypočuť ich a, a byť s nimi. A tak som sa na začiatku svojej e, služby alebo svojho pôsobenia venovala seniorom, potom mládežníkom dlhšie e, a až, až asi v roku 2003 alebo 2004 e, som sa začala venovať LGBTI ľuďom pretože som ich začala vtedy stretávať a objavovali sa v mojej blízkosti. Uh, takisto Rómom sme sa začali uh, venovať takisto ľuďom bez domova, alebo teda rôznym uh, znevýhodneným skupinám alebo jednotlivcom. A robili sme tak preto, že, že sme nechceli o láske k Bohu a láske k človeku iba hovoriť, ale sme ju chceli aj uskutočňovať. A sme presvedčení v cirkevnom zbore, teda nie len ja, ale aj aj moji kolegovia a kolegyne o tom, že, že um, Boh sa identifikuje s človekom a vtedy, keď, keď vnímame človeka v jeho biede a núdzi, tak, um, tak vtedy vyplňame alebo naplňame prikázanie lásky, ktoré je takou základnou myšlienkovou líniou Biblie stretávali ste sa možno s tým, že tí ľudia boli aj z vašho pohľadu nejako znevýhodňovaní, chodili s vami možno s tým, že im ubližované, ako to bolo? Áno, rôzne situácie ľudia prinášajú, tie, ktoré zažívajú. A teda potom je, je, je dôležité, čo vlastne očakávajú tí ľudia. Niekedy potrebujú iba vypočuť alebo teda povedať uh, ten svoj príbeh alebo svoje zážitky a skúsenosti, aby si to sami mohli nejako utriediť a, a sami mohli hľadať riešenie a niekedy aj očakávajú, že budú podporení alebo že, že priamo im budeme môcť nejako výsť v ústrety a pomôcť. No, mali sme tu dva roky pandémie, potom prišla vojna na Ukrajine. Za celý ten čas ako keby nebol priestor absolútne sa venovať uh, týmto otázkam ľudí na okraji a hlavne čo sa týka LGBTI komunity. Ak sa to spomínalo, tak väčšinou opäť iba v nejakých takých hanlivých súvislostiach alebo uh, čo sa týka nejakých vysmeškov. Najnovšie je tu taká iniciatíva zo strany konz konzervatívnych politikov, prekvapivo jeden koaličný, iný opozičný. Gimeši a Tarabá chcú zakázať vyvesovanie duhových vlajok na verejných budovách, ako keby teda iné problémy táto krajina nemala. A takisto je tu aj problém s usmernením pre transrodových ľudí. Pôvodne sa hovorilo o tom, že im tú tranzíciu štát nejako uľahčí. A opäť to vyzerá, že to nebude také jednoduché. Ako to tí ľudia, vy sa s nimi stretávate, vnímajú? že vlastne sú spomínaní z úst politikov iba v takýchto súvislostiach. LGBTI ľudia tie všetky veci, o ktorých ste spomínali, ktoré, o ktorých hovoríte, vnímajú veľmi bolestivo. Vnímajú to ako útok na, na seba a bolestivo to vnímajú aj ich príbuzní. A veľmi často sa stretávam s tým, že mm, pomýšľajú na na to, že budú musieť opustiť Slovensko, že odídu žiť do zahraničia alebo alebo, že o tom, akí sú, teda o svojej identite, sexuálnej orientácii a rodovej identite nemôžu hovoriť, že sú znova len umlčiavaní a sú utvrdzovaní v tom, že, že táto spoločnosť ich vylúčuje, že, že ich m, ľudia nechcú prijímať medzi, medzi seba, že sú znevýhodňovaní. A myslíte, že tá spoločnosť od nich očakáva, aby sa pretvarovali možno, že teda keď to nebudeme vidieť, tak ten problém neexistuje, alebo boli by sme najradšej, keby teda uzatvárali normálne heterosexuálne zväzky a bolo by všetko v poriadku? Ako, ako, to, ako to je? No aj to sa deje žiaľ, že on, sú, sú tým tlakom spoločnosti vedení k tomu, že nakoniec vstúpia do heterosexuálneho manželstva a potom sú v ňom alebo nešťastní a teda urobia nešťastnými aj iných ľudí, teda tú ženu v prípade gejov a, a prípadne však majú aj deti. A... Nezriedka sa stáva, že potom z tohto, v takomto manželstve nedokážu žiť a že po rokoch trápenia sa predsa len odhodlajú k rozvodu a, a žijú si v súľade so svojou identitou. No a toto tiež považujem za, za dôsledok nepochopenia a, a posmievania a toho, že o tejto téme vlastne ani nevieme hovoriť. Áno, myslíme si, že keď sa o tom nebude rozprávať, tak to nebude existovať a toto je niečo v čom aj cirkvi žial nekonajú takú úlohu alebo toto poverenie, ktoré by mali. A síce hlásať a, a dokazovať aj svojou činnosťou, že všetci ľudia sú si rovní a všetci majú mať, mať uh, svoje práva, alebo teda majú mať rovnaké práva. A cirkvi veľmi často, ale aj politici, vedú ľudí k tomu, aby o svojej orientácii nehovorili. No ale... Um, tým, tým pádom ich znevýhodňujeme, nutíme ich o tejto téme mlčať a teda akceptujeme to, že, že nemajú rovnaké práva. Prečo je to podľa vás tak, že to od nich vyžaduje tá spoločnosť? Lebo sa nevie v tejto otázke mm, rozhodnúť, odmieta vedecké poznanie. Odmieta to, že, že títo ľudia si svoju orientáciu a rodovú identitu nevybrali, nerozhodli sa pre ňu. A, a že... Mm, čo, čo, z toho vlastne vyplýva. Odmieta uh, mať, um, prehodnotiť svoje názory a postoje k partnerstvám alebo manželstvám homosexuálov alebo LGBT ľudí. Uh, dokáže ešte mnohí ľudia v cirkvi v spoločnosti dokážu akceptovať alebo hovoria, že tolerujú takýchto ľudí, že, že vôbec sú, ale, ale nepriznávajú im právo žiť vo vzťahu. A to, toto pokladám za, za úplný rozpor. To, to jednoducho nemôže byť, že akceptujem človeka takého, aký je, ale nedovolím mu žiť podľa toho, ako to on má, ako to on potrebuje. E, to, je, to je forma násilia, ktoré na týchto ľudí všetci páchame, aj ako spoločnosť. A mnohým ľuďom... E, Vadí aj to, že, že keď sme, svetkom, sme svetkami handlivých alebo nejakých posmešných vyjadrení od politikov alebo od církevných predstaviteľov, že sa od, od takýchto handlivých výrokov nemá kto dištancovať, že sa ich nevieme zastať. Že tá mlčiaca väčšina je, je naozaj tiež problémom. A... Mm, jednoducho to znášame takú situáciu, aká je a, a nevieme, nechceme z toho ani vystúpiť. No oveľa tradičnejšie, alebo krajiny s takouto tradičnou aj katolíckou, ale aj ortodoxnou históriou, napríklad Irsko, Taliansko, Španielsko, dokonca Grécko, už majú nejakým spôsobom tie registrované partnerstva upravené. Sme my tu nejakým spôsobom iní od nich, čistejší, alebo hlásame niečo, čo tieto krajiny nepochopili. Neviem, prečo, prečo, je to, prečo je to tak, že aj tieto krajiny s takouto silnou kresťanskou už pochopili, že teda tie registrované partnerstva sú v poriadku a nie je to problém. A dokonca niekde aj normálne sobáše. Na no, postoj k tejto téme zrovnoprávnenie LGBTI ľudí a ich vzťahov je vždy výsledkom nejakého procesu. A tieto krajiny už majú proces za sebou, teda poprvé, že vedia brať do úvahy výsledky výskumov. A po druhé, že, že tým ľuďom chcú rozumieť, že ich počúvajú a rešpektujú, nie tolerujú, ale rešpektujú. A vychádzajú im v ústrety. A ako náhle pripustíme, že výsledky vedeckého poznania vieme dať do, do súvislosti aj s interpretáciou Biblie, lebo o to tiež ide, že aj biblické spisy boli vytvorené v nejakých konkrétnych kultúrno-spoločenských podmienkach a rovnako musia byť aj interpretované v iných kultúrno-spoločenských podmienkach. Ale tá základná hodnota, to, že, že bol má rád ma miluje všetkých ľudí bez rozdielu to tam stále ostáva to je nemenné to je to konzervatívne. Áno, asi nikto by nešiel obetovať si ako Abraham, keď už sa rozprávame o nejakom doslovnom predpise no, v súčasnosti. Áno, napríklad, že toto je všetko otázkou pohľadu a naozaj interpretácie a my sme na Slovensku s týmto procesom ešte nezačali. A Myslím si, že je to škoda, že tak dlho otáľame, pretože to nás neminie, že raz sa jednoducho aj my dostaneme k tomuto kroku, ale je škodou a mm, vinou nás všetkých, že, že sa k tomu jednoducho nevieme odhodlať a, a že týmto našim uh, vyčkávaním alebo takou neochotou a neschopnosťou prijať vývoj. Taký, aký je, je to, že ľudia trpia a za to, za to každý nesieme nejakú mieru zodpovednosti. A církvia, alebo teda tí ľudia, ktorí o sebe hovoria, že sú veriaci, tak, tak tej zodpovednosti nesú viac. Pretože nepočúvajú človeka v jeho potrebách, v jeho kríze a v jeho kríži, dalo by sa povedať. No, podľa prieskumov Slovensko dlhodobo vychádza ako jedna z najhomofobnejších krajín v Európskej únii. Z vašich osobných skúseností sú skutočne takí aj bežní ľudia, alebo naozaj je to agenda politikov, je to agenda rôznych církví, že tento názor nejakým spôsobom pretláčajú možno aj do hlav bežných ľudí. Či by boli tí ľudia takí aj bez toho, aby to počúvali dookola? No veľkým problémom je to, akým spôsobom sa LGBTI otázka alebo zrovnoprávnenie partnerstiev a ich zväzkov v spoločnosti. Ako sa o tom vlastne hovorí, ako sa to komunikuje. A komunikuje sa to na Slovensku zatiaľ veľmi zle, veľmi nesprávne. Hovorí sa o nejakej LGBT ideológii, alebo o nejakých homolóbií, alebo o ohrození o, o rodín, a to si myslím, že, že je ten najväčší problém, že my o tejto otázke ani, ani nevieme diskutovať. A ďalším problémom je, že, že tí predstavitelia cirkvy alebo spoločnosti často na základe nepochopenia podnecujú ľudí k nenávisti. A zase sa vrátim k tej nejakom mlčiacej väčšine, že nemá sa voči k tomu, kto ohradiť. Že to jednoducho tak nechávame v platnosti. A keď sa aj LGBTI ľudia vyautujú, alebo teda povedia o svojej orientácii, tak sú často svojimi rodičmi alebo takými blízkymi priateľmi uh, vedení k tomu, aby, aby o svojej identite radšej mlčali, aby, aby neboli zraňovaní, aby neboli stigmatizovaní oni sami, ale teda aj ich najbližší príbuzní. A to si myslím, že, že je zase v rozpore s tým, čo hovorí Biblia a v rozpore so všetkými ľudskými právami. Sa často zamýšľam nad tým, keď vy hovoríte o tej ohrození rodiny, či tú rodinu skôr neohrozuje práve to nútenie nejakých ľudí do roli, ktoré im možno nie sú prirodzené. Či práve toto nie je horšie ako ano. to, že žije nejaký pár v registrovanom partnerstve rovnakého pohľavia. Samozrejme, to sa netýka iba LGBT ľudí, že, že nezapadajú do nejakého konceptu tej, tej rodiny, ako niektorí politici hovoria, že, alebo aj, aj církevní predstaviteľi, a že tradičnej rodiny, pretože existuje veľa single ľudí z rôznych dôvodov, ktorí sú sami. Existujú ľudia, ktorí sami vychovávajú svoje dieťa po rozvode, alebo potom, že jeden alebo druhý rodič uh, uh, odíde, teda zomrie. Uh, sú ľudia, ktorí, ktorí, alebo teda bezdetné páry, sú ľudia, ktorí nemôžu mať deti, alebo aj ktorí nechcú mať deti, tak to sa preto rozhodli. A pre mňa je najväčším paradoxom to, že politická strana, ktorá, ktorá má rodinu vo svojom názve, tak ju tiež predstavujú, alebo medzi jej predstaviteľov patria ľudia, ktorí, ktorí žijú v úplnom rozpore s tým, čo, čo hlásajú ako tradičnú hodnotu a konzervatívnu hodnotu a konzervatívne rodiny. Tak, tak toto pokladám za, za výsmech e, rodiny. Prečo podľa vás teraz v tom verejnom diskurze vo vyjadreniach politikov čoraz viac dominujú presne tieto veci ako konzervativizmus, konzervatívne hodnoty? Ja som konzervatívny, ja som tradičný a podobne. Prečo podľa vás to takto vyťahujú čoraz viac? No hlavne to vyťahujú v nejakých zvláštnych súvislostiach a zužujú celú tú tému konzervativizmu na obmedzenie žien k interrupciám a pre interrupcie alebo teda znemožňovanie práv žiť aspoň v registrovanom zväzku alebo v registrovanom partnerstve zatiaľ na Slovensku. A toto to, to nie je konzervativizmus. Biblia tiež obsahuje hodnoty, ktoré sú nemenné, ktoré sú konzervatívne a tou najdôležitejšou konzervatívnou hodnotou je láska. Znovu to musíme opakovať a pripomínať, alebo solidarita a vernosť navzájom, že toto sú biblické hodnoty a o tomto sa vôbec nehovorí, stále sa ten, ten spoločenský a verejný diskurs zúžuje iba, iba na niektoré témy, ktoré tieto politi, títo politici alebo prinášajú a, a snažia sa ich potom premietnúť aj do zákonov. Ako keby sa to týkalo povedzme ľudskej sexuality, hlavne ten konzervatívny? a veci, ktoré s tým súvisia. Áno, áno, vyzerá to tak. No Máme tu teraz aj taký koaličný spor ohľadom rodinných balíčkov. V ňom je teda v spore Igor Matovič s so Osaskou, ale takisto aj v spore s prezidentkou. No a v podstate tam ide o to, že každý má na to iný názor, ako by tá pomoc mala vyzerať, či je to kruškovné, či sú to daňové bonusy. Namietky majú aj rôzne združenia, napríklad aj združenie miest a obcí Slovenska, že teda pomôžeme, ale kde o nabrať peniaze a či by sa nedalo pomôcť adresnejšie, inak a podobne. No a v tejto súvislosti Igor Matovič seba označuje za vlastne rodinného konzervatívca, prezidentku za progresívnu liberálku. To ako keby tento narratív nastoluje um, takú nejakú otázku, že či len ten človek konzervatívne zameraný môže mať patent na fungujúcu a na šťastnú rodinu. Ako to vnímate vy zo svojich skúseností, že skutočne len tí konzervatívci vedia o tom, čo je to rodina? Skutočne iba oni jediní sú prorodinne orientovaní a ostatní to nepoznajú alebo nevedia? No už som spomínala, že sú rôzne typy spoložitia, rôzne typy rodiny. Nemôžeme z rodiny vylúčovať tých ľudí, ktorí, ktorí nežijú v heterosexuálnom alebo teda manželstve a nemajú deti. Je na to veľmi ťažká odpoveď. Vidíme, že tie rodiny sú nielen čo sa týka formy veľmi rôzne, ale aj čo sa týka ich spolužitia alebo teda kvality ich spolužitia. V našej tzv. kresťanskej spoločnosti alebo kresťanskej krajine, čím sa tak hrdíme, predsa existuje násilie vo vzťahoch, ktoré je tiež teraz čoraz častejšie vyťahované na svetlo Božia a pomenovávané, ale tiež k tomu ľudí treba viesť a, a vychovávať, aby, aby sa to vôbec odvážili povedať, že, že v tých často kresťanských rodinách alebo tradičných rodinách trpia. A tiež je dôležité, aby sme si nedávali záležať iba na tom, na to, ako vyzerajú, alebo ako žijú kresťanské rodiny, ale ako žijú jednotlivci v tých rodinách. A potom ten, ten život jednotlivcov bude teda dôležitejší a bude určovať aj, aj to spolužitie vo vzťahu. Ľudia predsa môžu žiť v rôznych vzťahoch a, a môžu sa v nich cítiť naplnení, alebo naopak môžu, môžu cítiť, že im niečo chýba a, a trpieť. Aj, aj v trvalých vzťahoch. Myslíte, že ako spoločnosť je to nejako v nás, možno aj v Slovákoch, že chceme, aby všetko na vonok vyzeralo tak pekne a nechceme ukazovať to, čo sa deje už za tým plotom alebo za tými múrmi domu? Asi áno, vyzerá to tak, že, je to, že, že nie sme autentickí, že sa nevieme nejako odvážiť priznať k tomu, že, že to, čo prežívame, nie je dobré. Možno nemáme odvahu to zmeniť, alebo nemáme dosť podpory na to, aby sme, sme sa odvážili urobiť nejaký iný krok a vykročiť v živote nejako inám. Vy sa venujete aj rómskej komunite, chodívate pravidelne na Gemer. Nedávno ste tam aj pokrstili niekoľko detí takých už väčších, dá sa povedať. Má církev aj v tomto priestor, ako pomáhať a zlepšiť život Rómom? A nejako ich potiahnuť ďalej, aby možno tie životy neviedli v tej chudobe, ale povedzme, aby tie deti dali študovať, aby si našli zamestnanie, ktoré by ich uživilo a podobne. Áno, tá rómska problematika je na Slovensku veľmi dlho zanedbaná a veľmi ťažká. Ja verím, že že mno, moji kolegovia a kolegyne v týchto regiónoch aj na Gamery robia veľkú prácu a, a tie výsledky nie sú viditeľné hneď a ani nebudú viditeľné hneď. Uh, pre mňa je veľmi dôležité, aby som deti nielen pokrstila, pretože som sa tak dohodla so svojou kolegyňou, že... že v osade, ktorú navštevujem a do ktorej naozaj pravidelne chodím, aj spolu s dobrovoľníkmi, tie deti nielen pokrstím, ale budem sa spolu s ich rodičmi aj, aj so všetkými ľuďmi, ktorí tam žijú nejako snažiť hľadať to, ako by sa mohli zamestnať, ako, ako by mohli naozaj vykročiť z tej generačnej chudoby. Mnohí z tej viacerí ľudia z tej osady chodia na sezónne práce niekde sem k Bratislave, zase na týždňovky a pracujú dokonca aj deti. Školopovinné deti, ktoré by ešte mali sedieť v škole, alebo teda mohli sedieť v škole. A žiaľ, pretože ich tá bieda k tomu núti, aby, aby pracovali, tak sú radi, že keď, keď nájdu nejaké uplatnenie. Ale môjim záujmom, záujmom je predovšetkým to, aby deti chodili do školy. A ani to nie je také jednoduché, pretože tá osada je vzdialená od obce niečo viac ako 2 km. A keď majú deti e, prejsť cestou, ktorá ani nie je, nie je mm, vyasfaltovaná do školy každý deň a keď si predstavíme 6 ročné deti, že v daždi musia takúto vzdialenosť prejsť, tak, uh, tak je to naozaj veľmi ťažké a rodičia svoje deti, keď prší alebo sneží, do školy neposielajú. Takže musíme vedieť uh, vnímať tú celú šírku problémov, uh, v ktorých sa, uh, o ktorých sa jedná v takejto komunite a, a treba ich najprv mm. <coughs> vedieť teda nejako popísať, zreflektovať a potom na ne adekvátne reagovať. A ďalším veľkým problémom je, je to, že <coughs> neromské obyvateľstvo, alebo teda to väčšinové obyvateľstvo Rómov medzi seba nepríjma. Že viacerí moji kolegovia a kolegy nemajú problém s tým, že uh, že ľudia nechcú, aby, aby medzi nich do kostola alebo na, na rôzne stretnutia prichádzali aj Rómovia. A toto to, to je taká zásadná vec, že, že keď, keď máme byť naozaj všetci rovní a keď máme Bibliu a, a, Božiu lásku k človeku brať vážne, tak musíme vedieť, čo to pre nás znamená. Že aj my sa máme navzájom milovať. Lebo nemôžeme povedať, že, že sme veriaci ľudia a že veríme v Boha a pritom vylúčovať zo svojej blízkosti, zo svojej prítomnosti človeka. A to sa žiaľ na Slovensku v mnohých ohľadoch deje. Čo sa s tým dá robiť? ťažko povedať, len za nimi chodiť a pracovať? Alebo no určite. Sú aj rôzne združenia ako o -Mama a podobne? Áno, verím, že sú, Presne mňa na Gemer, alebo teda do tej osady, do, ktorú, do ktorej teraz pravidelne chodie, vám priviedli práve o mami, pretože tam začali pracovať. A to si myslím, že je spôsob, že nenechať sa presvedčiť o tom, že, že sa s tým nič nedá robiť, že už sme, už sme všetko vyskúšali. A ja verím naozaj, že sme preinvestovali, alebo že sa preinvestovalo množstvo prostriedkov, ktoré neskončili tam, kde mali, množstvo eurofondov, ktoré nám mohli pomôcť začať pracovať s touto komunitou na Slovensku systematickejšie. To, to sa zatiaľ z rôznych príčin nedeje, ale pre mňa je dôležité, aby som, aby som tým zlým skúsenostiam nepodľahla, ale hľadala spôsob, ako sa to dá. A zatiaľ, kým mám s kým pracovať, kým mám podporu môjho církevného zboru, ale aj, aj dobrovoľníkov a aj dobrovoľníčiek, tak, tak sa to verím, že môže podariť. No problém je v tom, že ten výsledok, na ten výsledok si naozaj treba počkať a nie je to dni ani týždne, ale, ale budú to roky. Ale niekto má začať, treba začať a... A ja vychádzam z predpokladu, že vždy je najlepšie začínať od, od detí, od toho, aby oni pochopili, že keď, keď budú chodiť do školy, keď sa budú učiť, tak, tak môžu mať inú perspektívu ako, ako ich rodičia alebo starí rodičia, ktorí, ktorí takúto perspektívu proste nemali alebo nevyužili. Asi by bolo fajn, ak by sa nejakí ďalší kolegovia vaši do toho zapojili v tých regiónov zrejme. Áno, ale oni pracujú. Nemôžem povedať, že, že nie, lebo o mnohej práci naozaj viem a, a myslím si, že, že, je to taká malá práca, bežná práca, ktorá, ktorá možno zatiaľ nemá mediálnu pozornosť, alebo nemá mediálnu pozornosť, ale prebieha. Mm -hmm. Poďme sa teraz pozrieť na uh... <ský> ščítanie ľudu, podľa ktorého, alebo posledné ščítanie obyvateľstva, podľa ktorého výrazne ubudlo veriacich naprieč všetkými tými tradičnými cirkvami tam s výnimkou grekokatolíkov. A pribudli ľudia bez význania, potom rôzne recesistické skupiny a takisto aj také malé církevné spoločenstvá ktoré vlastne nie sú registrované. Podľa vás, prečo je to tak? Stratili nejako tie tradičné cirkvy kontakt s ľuďmi alebo s dobou, s tým, čo ľudí zaujíma, alebo aké môžu byť iné dôvody? Áno, veľmi správne ste pomenovali tie dôvody. K tomu, že cirkvy strácajú svojich členov, vedie viac príčin, nie je to len jedna. A je to predovšetkým tá, že, že cirkevní predstavitelia ako keby nepočúvali a nebrali dostatočne vážne to, čím ľudia žijú, čo prežívajú, kedy ich vlastne potrebujú. A pokiaľ sa účinkovanie um, farárov a faráriek alebo teda pôsobenie církvy skoncentruje iba na, na nejaké poučovanie a moralizovanie, bez toho, aby, aby um, tá církev prejavovala známky záujmu o človeka a um, rešpektovala ho vo všetkých jeho radostiach, ale aj starostiach, tak tak s ním stráca kontakt. Potom ne, nevie sa mu prihovoriť, hovorí akoby mimo. Ďalšou uh, veľkou témou je naozaj interpretácia písma, že sa akoby uh, sústreďujeme na, na niektoré verše alebo na nejaké biblické pasáže a chceme ich chceme im, uh, rozumieť tak, ako sú napísané, chceme ich vnímať doslovne, teda bez tých súvislostí. Potom, že neučíme ľudí kriticky myslieť, neučíme ľudí, aby, aby vedeli vnímať ten vývoj spoločnosti v symbióze s tým, že vlastne aj Biblia alebo teda Božie prikázania hovoria o, o tom, že sa musíme starať o, o kvalitu a dôstojnosť života že sa máme starať nie len o nenarodených, ale aj o, o narodených ľudí a o, o kvalitu a dôstojnosť celého života od narodenia až do smrti. Cirkvi tiež nevykazujú známky nejakej ochoty sebareflexie, že, že sú veci, ktoré sme pomenovávali alebo ktoré sme videli zle a, a v ktorých by sme, by sme mali svoje postoje prehodnotiť. Takže myslím si, že to, toto všetko sú, sú témy, ktoré ľudí často od cirkvi odrádzajú a, a nevedia k nej prísť. A keď niekedy napríklad prídu a v rámci spovedného tajomstva sa zdôveria, predovšetkým teda v rímsko-katolíckej církvi, s niečím, čo naozaj potrebujú riešiť a, a majú... Zmolu, že tam, tam stretnú človeka, ktorý, ktorý ich nielen že nepochopí, ale ktorý ich zdeptá, tak, tak potom budú hľadať pomoc inde. A, a hľadajú ju potom mimo církvy. No, asi... A zase na druhej strane. Na druhej strane uh, si myslím, že aj. Mnohí ľudia, ktorí, ktorí robia dobré, pomáhajú, pomáhajú ľuďom a starajú sa o to, aby, aby tento svet alebo ľudia vo svete prospievali, aby rástli, aby, aby žili kvalitnejší život, nemusia sa hlásiť k učeniu církvy. Že oni ten Kristov príkaz alebo prikázanie lásky uskutočňujú bez toho, aby, aby svoju príslušnosť voci, voči cirkvi nejako potrebovali zverejňovať a deklarovať. No, ľudia tu pomoc hľadali aj počas pandémie, lebo podľa preskumov ministerstva kultúry výrazne stúpol počet ľudí, ktorí hľadali pomoc v nejakých sektách. Uh -huh. Čo to odráža? Alebo je to nejaký jav, ktorého by sme sa mali možno obávať. Naposledy to tu bolo vo veľkom v 90 rokoch. Áno, niektorí ľudia, keď, keď prišla taká všeobecná neistota, keď ľudia boli konfrontovaní často so smrťou, alebo teda neistotou toto... Rôzne, v nejakou finančnou možnosť. Áno, áno možno. aj, aj že v budúcnosti presne vo všetkých ohľadoch tak hľadali nejakú istotu a, a hľadajú obyčajne, aj my všetci možno máme radšej, keď uh, uh, keď prídeme k nejakým jednoduchým otázkam, či jednoduchým odpovediam na, na zložité otázky. A to, to žiaľ ale nie je možné. A m, sekty v tom, že sú tak jasne štrukturované, majú, majú pevné definície, a teda prinášajú e, ľahké, rýchle a lacné odpovede na, na zložité otázky, tak uh, majú tam vodcu, ktorý, ktorý všetko má nejako, um, na, na všetko má odpoveď a, a ponúkne ju veľmi, veľmi ľahko, tak je to ľudí, pre ľudí príťažlivé. Je o mnoho zložitejšie uh, vystaviť sa pochybnostiam nevedieť, čo bude a veľmi ťažko, pomaly a pracne hľadať, hľadať odpovede. A toto si myslím, ale že keď chceme byť slobodnou spoločnosťou alebo teda otvorenou spoločnosťou, tak by sme sa tie odpovede mali, mali učiť hľadať a možno neprídu rýchlo, ale, ale mm, in, iná cesta jednoducho nie je. Tú pandémiu sme už viackrát spomínali a teraz vlastne je aj posledné mesiace zúry vojna na Ukrajine u našich susedov. Zmenili sa nejako otázky, s ktorými za vami prichádzajú do zboru vaši veriaci alebo pochybnosti počas tých rokov? Riešia iné problémy ako predtým? Možno pociťujú nejakú väčšiu neistotu alebo sa to ani takto nedá povedať, že by riešili iné problémy tí ľudia? Myslím si, že riešia rovnaké problémy ako pred pandémiou a, alebo pred vojnou. Tá pandémia alebo aj teraz prebiehajúca vojna na Ukrajine um, zmenila myslenie alebo vnímanie niektorých ľudí v tom, že pokiaľ si pripustili tú zraniteľnosť alebo teda pominuteľnosť, by som povedala, a že smrť sa ich v nejakom... Uh, uh, nejakým spôsobom dotkla priamo a boli s ňou priamo konfrontovaní, tak vtedy sa akoby boli ochotní alebo schopní zastaviť. A, a uvažovať o živote iným spôsobom. Ja, ja verím, že vtedy aj v mojom živote je to tak, že, že prídem aj ja na nejakú kryžovatku, ktorá, ktorá ma núti, aby som svoje postoje a, a niektoré možno svoje konanie prehodnotila a, a tak je to asi aj v živote každého človeka. Ale potom, potom keď to ohrozenie pominie a, a tak sa človek zase obyčajne postará o to, aby to tomu ohrozeniu života nejako unikol. A, a to sa mu... Vracia sa do starých dali, Áno, sa do starých koľají, áno. Ale ľudia mali problémy veľké aj menšie aj pred pandémiou a, a, majú ich rovnaké aj, aj teda v tomto čase. Ako tieto problémy vnímajú konfirmandi mladí ľudia, ktorých pripravujete? Ako napríklad vnímajú vojnu na Ukrajine? Dotklo sa ich to nejakým spôsobom? Pri práci s mladými ľuďmi je pre nich veľmi dôležitá dôležité, aby nevnímali iba formu, ale, ale práve že obsah. A, a sú to ľudia, ktorí, ktorí veľmi citlivo vnímajú to, čo sa okolo nich deje. <kým> aj, aj v, keď vypukla uh, vojna, lebo začali prichádzať utečenci, tak uh, niektorí moji mládežníci mi písali, uh, že teda, ako by sme im mohli pomôcť a a um, Záležalo im na tom, aby sme im napríklad poskytli bývanie. Vedeli o tom, že, že sme v cirkevnom zbore prihýlili islamskú mamu, teda matku, ktorá, ktorá prišla zo Sýrie, zo sírskeho Alepa s dvomi dievčatami a teda vedeli, že, že sa v prospech utečencov angažujeme takže hneď oni jeden z tých prvotných stimulov prišiel od nich, aby, aby sme urobili všetko preto, aby sme im teda bývanie poskytli. No a chodili sme spolu s nimi aj do Centra humanitárnej pomoci pomáhať, alebo potom som chodila s niektorými nakupovať potraviny, pretože som, som im chcela ukázať, že toto je niečo konkrétne, čo môžeme urobiť preto, aby, aby sme mohli pomáhať. Nemusí to byť hneď to, že im ponúkneme byt, byť, keď také možnosti nemáme, ale aj, aj drobná pomoc je pomoc, aj dobrovoľnícka pomoc. To, že prídem a trávim s niekým čas, je veľmi dôležité. Veľmi mi záleží na tom, aby aj Bibliu vedeli čítať a vedeli pritom premýšľať. Teda aj biblické texty si s nimi čítam, keď ich pripravujem na konfirmáciu alebo rozprávam sa s nimi tak, aby, aby vedeli povedať, teda, čo z toho pre nich vyplýva, s čím sa vedia stotožňovať, identifikovať, ale aj to, s čím majú problém. Čo ich v tom príbehu hnevá. Čo tam nie je a mohlo alebo malo by byť. E, takže ja si myslím, že, že je to cesta dobrodružného skúmania a že pokiaľ aj mladí ľudia vnímajú, že, že církev alebo kresťania e, sú, mm, si dávajú záležať na tom, aby podľa svojej viery aj konali, tak, tak je to pre nich niečo, čo, čo má pre nich hodnotu a aj priestor, kde môžu vyjadrovať svoje otázky a svoje pochybnosti, to tiež veľmi, veľmi oceňujú a, a, považujú za, za fajn. A ďalšie problémy, ktoré prinášajú, aj s ktorými prichádzajú, a to si myslím tiež, že je dôležité, že v tomto círke môže zohrať pozitívnu úlohu, je, v, je to, že hľadajú samých seba a svoju seba hodnotu. A zase je dôležité, aby, aby sme aj tomuto procesu e, vedeli rozumieť, vedeli mu dať dôležitosť a aby sme e, e, ľudí nevyzývali iba k tomu, aby, aby boli tu pre iných, ale aby aj našli a hľadali sami seba, čo oni hľadajú, čo potrebujú lebo to prikázanie lásky obsahuje aj správny postoj alebo prijatie seba samého. Keď máme milovať iného človeka, máme ho milovať tak ako samých seba. Takže aj ten postoj alebo také formovanie svojej vlastnej osobnosti, identity a integrity je, je v tomto e, procese dospievania alebo adolescencie veľmi dôležitý. A tu cirkvi môžu tiež priniesť a zohrať významnú a verím, že aj dobrú úlohu. Z toho všetkého, čo rozprávate, to vyzerá, že vlastne pracujete na viacerých frontoch, že toho máte naozaj veľa a v mnohých tých prípadoch sú to témy ťažké, sú to témy okrajové mimo mainstream. Asi to nebude úplne jednoduché, kde sa vy snažíte načerpať nejakú energiu, životnú silu, aby ste takto mohli fungovať ďalej. Áno, niekedy je to zložité, ale mm, mám podporu kolegov a kolegyň a církevného zboru, e, ktorí, ktorí rozumejú práci, v ktorej som a v ktorej sa snažím pokračovať. A veľmi dobre si oddychnem v prírode, alebo mám rada hudbu, pohyb a, a stretnutia s ľuďmi. To, že môžem o niektorých veciach rozmýšľať e, s inými, spolu s inými, tak, e, tak, tak je pre mňa veľkou posilou a povzbudením na cestu ďalej. Keď rozprávate o tých mladých ľuďoch, o tom, ako pomáhajú, snažia sa mať rôzne dobrovoľnícke aktivity, z toho všetkého zleho, čo nás obklopuje, svíta aj nejaká nádej? áno, samozrejme. Určite svita nádej v tom, že že sa nevzdáme, že si budeme pomáhať. My potrebujeme nielen príjmať pomoc, ale, ale aj dávať pomoc. Potrebujeme byť užitoční. A, a nádej vidím v tom, že každá situácia, aj tá najhoršia, má, má svoje svetlé stránky. A, veľmi často som sa stretla s ľuďmi, ktorí... Mm, mali málo alebo niekedy nemali nič alebo odchádzali zo života, že som sa stretla v, v nemocnici, keď, keď som bola pozvaná k človeku, ktorý umieral. Aj e tam som sa stretla alebo tam som zažila veľmi pozitívne momenty. A vedieť pri, v takýchto situáciách a pri takýchto ľuďoch spomaliť a vedieť sa zastaviť, pristaviť, pre mňa znamená môcť nabrať úplne nový smer aj pre svoj život a nejako sa vrácať k svojmu stredu, centru, že, na čo mi vlastne záleží, čo v živote sledujem, čo chcem sledovať, či môžem byť spokojným, spokojnou s takým životom, aký žijem, alebo, alebo môžem a mám ešte niečo viac. To je pre mňa dôležité vedieť. A som prezvedčená o tom, že každý z nás pozná tú takú svoju vlastnú iskru, niečo, čo, čo mu do života dáva, dáva svetlo a, a teplo a nádej, a ja by som chcela pôsobiť vo svojej službe alebo aj vo svojom živote tak, aby, aby takého zdravého iskrenia a niekedy aj, aj za cenu konfliktov a nejakých nedorozumení, ale predsa len veľmi jasných vyhlásení, aby bolo takého iskrenia medzi nami dosť na toľko, aby, aby tento život mal skutočnú kvalitu a aby sme si niektoré veď, veci vedeli vyčistiť, aby sme si ich vedeli povedať a mali medzi sebou jasno. A tak si myslím, že, že budeme môcť kráčať ďalej lepšie, kvalitnejšie a radostnejšie ako doteraz. Hovorí Evangelická farárka Anna Polsková. Ja vám ďakujem za váš čas a že ste za nami prišli. Ďakujem pekne.